A teraz sa k nám prihovorí naša hostiteľka tu v tomto krásnom meste, primátorka mesta Svidník, pani Marcela Ivančová. Vážená pani prezidentka Slovenskej republiky, vážený pán predseda Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky, vážený pán minister obrany Českej republiky, vážení členovia vlády Slovenskej republiky, vážený pán náčelník generálneho štábu Slovenskej republiky, vážení poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda Prešovského samosprávneho kraja, poslanci Prešovského samosprávneho kraja a poslanci Mestského zastupiteľstva vo Svidníku, predstavitelia štátnej správy a samospráv zo Slovenska, ale aj z Poľska, vážení veteráni bojov o Duklu, predstavitelia Zväzu protifašistických bojovníkov, vážený pán Miroslav Klusák a odovzdajte prosím pozdrav pani Zoe Klusákovej, ktorá tu dnes žiaľ zo zdravotných dôvodov nemôže byť prítomná. Vážení hostia, socha armádneho generála Ludvíka Svobodu tvorí dnes neodmysliteľnú súčasť siluety mesta Svidník a ešte výraznejšie vytvára symbol ťažkej vojnovej aj povojnovej histórie tohto mesta. Tu sa stretáva história a súčasnosť. Ludvík Svoboda bol ten, ktorý prevzal na seba zodpovednosť a velil armáde, prvému československému armádnemu zboru. Mnohí z jeho vojakov padli, aby sme my žili v mieri. Je našou prvoradou povinnosťou, naším dlhom voči týmto padlým, aby sme mier zachovali a chránili. Len tak ich obete nebudú márne. Je mi veľmi smutno a veľmi ma znepokojuje, že dnes sa mnohokrát otázka vojny a mieru zľahčuje a bagatelizuje. Rastie extrémizmus, mizne tolerancia a pochopenie. Som presvedčená, že všetci, ako tu stojíme, si musíme uvedomiť svoj diel zodpovednosti a ponúkať spôsoby, ako tento zlý trend zvrátiť. Chcem v tejto súvislosti poďakovať Zväzu protifašistických bojovníkov za všetky aktivity, ktoré aj v našom regióne vyvíjajú. Dnes, keď sú fašizmus a extrémizmus v rôznych podobách prítomné v našej každodennej realite, v našej mierovej realite, nesmieme zbabelo zakrývať, že sa netýkajú aj nás. Na tomto území, na celom Slovensku, aj v mestách a dedinách, ktoré len pred pár rokmi zažili hrôzy vojny a hrôzy fašizmu v tej najhoršej podobe, nesmieme zľahčovať akékoľvek jeho prejavy a nechať sa presvedčiť, že nie sú významné. Jediné, čo v tejto situácii môžeme a musíme neustále robiť, je neustále pripomínať, rozprávať o hrôzach vojny, argumentovať faktami, oživovať príbehy. Musíme mať na pamäti, že okrem veľkých dejín tu boli aj malé dejiny a tie sa dotýkajú každej rodiny, zvlášť v tomto vojnou ťažko skúšanom kraji, ktorý bol Ludvíkovi Svobodovi tak blízky. Mesto Svidník ako výraz vďaky postavilo sochy dvom svojim čestným občanom, Alexandrovi Duchnovičovi a Ludvíkovi Svobodovi. Duchnovič bol buditeľ národa. V 19. storočí sa zaslúžil o kultúrny rozvoj celého regiónu. Ludvík Svoboda mal ako vojak, generál, výrazný podiel na oslobodení Svidníka a celého regiónu a navyše neskôr ako politik v poradí 7. prezident Československa pomáhal a aktívne prispieval k celkovému pozdvihnutiu celého kraja pod Duklou. Život v tomto kraji nikdy nebol ľahký a preto každý prejav podpory, každý prejav úprimného záujmu si vieme dvojnásobne vážiť.
To je dôvod, prečo je pamiatka na armádneho generála Ludvíka Svobodu taká silná a emotívna. Spája sa napríklad s výstavbou barakovej nemocnice vo Svidníku v čase, keď bola pre celé údolie nevyhnutná, a s mnohými ďalšími činmi, ktoré ako kamienky v mozaike vytvárali obraz dnešného Svidníka a jeho okolia. Generál Svoboda je dvojnásobným čestným občanom mesta. V roku 1946, hneď po vojne, mu tento titul udelila obec Svidník. V roku 1968, po vzniku mesta, mu tento titul udelilo mesto Svidník. Čestné občianstvo zaväzuje a inšpiruje. Tu si dovolím prizvukovať odkaz generála Svobodu, čestného občana mesta Svidník, a tým je boj za mier. A odkaz politika Svobodu, pomoc tomuto regiónu. Lepšie povedané podporu, pochopenie situácie, pochopenie potrieb, jednoducho záujem. Vážení prítomní, vážení hostia, dovolím si dnešný príhovor zakončiť slovami Ludvíka Svobodu, ktoré dnes znejú ako silné memento. Videl som veľa mŕtvych, ako nepriateľov, tak svojich vojakov, svojich blízkych, vrátane žien a detí. Vojna je tá najstrašnejšia vec, čo mohlo ľudstvo vymyslieť. Vyzývam politikov i vojakov, aby tá najslávnejšia bitka, ktorú by vyhrali, bola bitka za mier. Verím, že sa budú o to politici i vojaci snažiť, ale musíme ich k tomu nabádať i my.